Pani primárka, čo vy vlastne robíte v práci? Vy nám neveríte? Už som to vysvetlovala. Doma mi lezie na nervy muž. Tak na čo ste si ho brali? V domácom prostredí bol zaujímavejší. V Austrálii? Úspešný manažer kliniky. Takže dobrá partia. A prekvapivo výnimočný sex na niekoho, kto vyzerá ako on. Aj teraz sme si to rozdali, že akože naposledy. Ja chcem ho poraziť. Však by ste si mysleli, že tam tranete terno, čo? Nerozumiem. No, tá jeho rodina vás neprijala? Nepotrebujem, aby ma prijímala rodina. Stačí mi profesné uznanie. Tak hádam, vás tam nechceli strčiť za sporák, alebo čo? Ty čo, rybeš? Za to, že neuznávaš vzťahy, alebo nechceš deti, tak si myslíš, Ani ja nechcem deti. Nikdy. Nie je povinnosťou ženy mať deti. Ani muža. Presne. Greta, náš človek. Ináč aj ty vyzeráš, že nechceš mať deti. Tak teraz nie. A Dušan, chodíte s niekým? Nechodí. On momentálne nie je nastavený na vzťah. Aha. Nerieši. A sex vám nechýba? Ja som nepovedal, že nemám sex, ale nemám vzťah. Aha. A to je múdre. Ja som v tomto ohľade padla na hubu. Ale tak hodlám to čo najskôr napraviť. Bude rozvod? Bude. Dobodaná mladá žena. Početné bodné rany dutiny brušnej. V hemoragickom šoku. Pravdepodobne došlo k poraneniu veľkých ciev, sleziny, pečene. Urobíme revíziu brušnej dutiny a hľadáme zdroj krvácenia. Rozumiem. Tak, poďme na to, tie močné drevo. Ja? Nie, on. Grécka, mňa neurazíš, ja viem svoje. A ja. A kedy vlastne odlieta ten tvoj? Dnes cez Kuala Lumpur. Aspoň tak mi to povedal.